moje najobľúbenejšie a najmilovanejšie predstavenie. Videla som skoro všetky reprízy. Bol Shakespeareov Sen noci svetojanskej v Zacharovej réžii. Tvoja Hermia bola krásna, zalúbená, zvodná, romantická, komická. Moje najkrajšie prázdniny v živote boli v to leto, keď si na pozvanie mojich rodičov Terky a Joža prišla stráviť čas divadelných prázdnin na našu chatu nad Nosickou priehradou. Mal to byť vlastne tvoj študijný pobyt. Chcela si sa v lone prírody nikým a ničím nerušená pripravovať na náročnú postavu Megy v hre Artura Millera Po páde. Čudujem sa, že moji rodičia nezasiahli a neodohnali ma. Asi si im to ty nedovolila. Tá 12-ročná pubertiačka, teda ja, bola na tebe nalepená od rána do večera. A ty si namiesto usilovného študovania roli trpezlivo venovala všetok svoj čas rozhovorom so mnou. Zabávali sme sa a smiali. A ty si, Zdenka, nebola ani o deň staršia odo mňa. Boli sme rovnocenné partnerky, ale to vďaka tebe. Vcítila si sa do duše 12-ročného púrca a úplne si sa ponorila do hry. Inscenovali sme si najrôznejšie situácie zo života. Bolo to vzrušujúce. Najlepšia bola hra na milionárky. Tak sme sa potom aj celé roky oslovovali. Ešte aj teraz, v našich posledných telefonických rozhovoroch. No čo je milionárka? Ako sa máš? Tvoja Megy bola vraj fantastická. Naši ma na predstavenie nepustili, asi že bolo mládeži neprístupné. Ale pri tvojej návšteve u nás som započula, že si stretla veľkú lásku a že sa budeš vydávať. Osudovým mužom bol pán inžinier Tomášek, vtipný, pohľadný, inteligentný muž a veľký gentleman. Krásne spojenie emócie a rácia. O pár rokov neskôr som si celá vzrušená vypočula správu, ktorú si ako prvej prišla zvestovať mojej mame Terke. Bude mať dieťa. Po rokoch sa tvoj syn Tomáš, už vyštudovaný pán inžinier, rozhodol ísť na umeleckú dráhu. A ja som mala šťastie byť pritom. Žiaľ, tvoj syn nemohol uskutočniť svoje umelecké vízie. Tragická nehoda nám ho navždy vzala. Ostala po ňom aspoň knižka básní. Sú nádherné. Zdenka, dovol mi vyznať sa z veľkého obdivu voči tebe, ako umelkyni i ako človeku. Vždy si bola skromná, tak ako všetci veľkí ľudia. Bola si skutočná hviezda. Napriek tomu, alebo práve preto, si sa nikdy nebrala vážne, robila si si zo seba žarty. Mala si veľký zmysel pre humor a seba iróniu. Nikdy nezabudnem na skúšku jednej televíznej inscenácie. My, mladší spoluúčinkujúci, sme len ako diváci sledovali výstup s tvojim starším kolegom, významným hercom. Bola to akčná scéna, skôr tragikomická, ale tvoj partner bol nepatrične patetický. Ty si pochopila tú situáciu správne, ale úplne inak ako tvoj kolega. Videli sme na tebe, že ti je to trápne, až si sa pred nami trošku hanbila, ale zároveň si nechcela uraziť tragického herca a pokaziť mu skúšku. On nič netušil, ale my sme sa výborne zabávali. Bol to od teba nádherný, priam klaunský výstup. Ty si totiž bola la comédienne, čo vo francúzštine znamená vynikajúca dramatická umelkyňa, herečka komická
aj tragická. Moja Julia, Eva z Mazáčovej tragédie človeka, Stella z Williamsovej električky zvanej túžba, Abigail zo Salemských posoriec Artura Millera, Evička z Inkognita a ďalšie zostanú navždy v zlatom fonde divadelného umenia. Naposledy som mala veľký zážitok z tvojho výkonu v smrti obchodného cestujúceho, opäť Artura Millera. Hrala si Lindu a fantasticky. Ale obsiahla si toho zdenka oveľa viac. Tvoje filmové a televízne postavy sú nezabudnuteľné. Našťastie sú zaznamenané, tak ako tvoje fascinujúce výkony v rozhlase. Napríklad tvoje rozprávky pre deti. Aj v nich vyniká tvoje herecké majstrovstvo. Tvoj nádherný hlas, dokonalá dikcia, tvoja hravosť a vrúcnosť očarili a ešte dlho budú očarovať mnoho generácií detských poslucháčov. Zdenka, až teraz po tvojom odchode som sa dozvedela, že si ma v Martine kočíkovala. V roku 1953 si prijala angažmán v Martinskom divadle. A keďže bola vtedy zima veľmi tuhá, tak ti vraj Terka darovala kožu. Neviem, či je to pravda. Asi sa to už ani od jednej z vás nedozviem. Drahá Zdenka, chcem, aby si vedela, že si pre mňa bola, si a vždy budeš inšpiráciou a celoživotným vzorom. Ďakujem ti za tvoje priateľstvo. Ďakujem ti aj v mene Terky a Joža. A predovšetkým ti ďakujem v mene tvojich nadšených divákov.